Ak mal niekto iný názor na očkovanie proti covidu, bol nebezpečný pre spoločnosť. Média otvorene písali, veď si to pamätáte, ja teraz citujem, že každý nezaočkovaný by mal kvíliť od bolesti ako prasa. Ba treba aj použiť silu, ak niekto odmieta politiku ihly. A dnes sa ukazuje, že náš slobodný pohľad na očkovanie a opatrenia vlády v boji proti covidu, hrubo porušujúce ľudské práva, bol správny a opodstatnený. Jedna štúdia za druhou potvrdzujú škandalózne dôsledky masívneho očkovania nepreskúšanými experimentálnymi vakcínami. Áno, potvrdzujem, ako predseda strany a potvrdzujem to aj ako predseda vlády, že podporím úsilie niektorých politikov novej vládnej koalície politicky zhodnotiť, čo to tu vláda v rokoch 2020 až 2021 vystrájala a pozrieť sa aj na finančnú stránku plošných, často úplne nezmyselných nákupov zdravotníckych pomôcok a vakcín. Rovnako veľmi jasne prehlasujem, že Smer Slovenská sociálna demokracia nebude podporovať posilnenie právomocí Svetovej zdravotníckej organizácie na úkor suverénnych štátov pri riadení boja proti pandémiám. Poviem to, že takýto nezmysel mohli vymyslieť len nenažraté farmaceutické firmy, ktoré začali vnímať odpor niektorých vlád proti povinnej vakcinácii. Nechcem už aj hovoriť o európskej úrovni. Viete, že som bol veľmi otvorený, ja som to povedal pani predsedničke Európskej komisie otvorene, že tie podozrenia, ktoré sú spojené s ňou a s nákupom, najväčším nákupom v histórii Európskej komisie vakcín, kedy si doslova do písmena vymieniala tajné SMS-ky s riaditeľom Pfizeru a kedy poslancom Európskeho parlamentu na posmech bola napísaná a vydaná správa, ktorá bola celá začiernená. Jednoducho nedozvieme sa nikdy pravdu, akú úlohu farmaceutické firmy zohrali a kto vlastne organizoval celý tento cirkus okolo covidu. Za týchto podmienok, dámy a páni, vláda Slovenskej republiky sa rozhodla, že vloží do programového vyhlásenia vlády záväzok, že sa vysporiada s touto témou. Slovenská verejnosť jednoducho potrebuje odpoveď. Potrebuje odpoveď ohľadne očkovania. Čo to vlastne bolo? Prečo boli ľudia očkovaní rôznymi experimentálnymi vakcínami bez akýchkoľvek skúšok? Prečo do ľudí boli pchaté všelijaké lieky? Prečo bolo celoplošné testovanie? Kto kupoval? Prečo kupoval? Aké množstva sa kupovali? Koľko to stálo peňazí? A skončíme pri miliardách. Za týchto podmienok sme sa rozhodli, že vytvoríme úrad splnomocnenca vlády, ktorý sa bude týmito otázkami zaoberať.